Začnite s vysťahovaním. To bol rozkaz podplukovníka Jána Goliana, ktorým sa 29. augusta 1944 o 20. hodine začalo najväčšie ozbrojené vystúpenie Slovákov v dejinách. Rozkaz bol dohodnutým signálom na vypuknutie Slovenského národného povstania. Otvorené boje trvali 2,5 mesiaca, potom sa povstalci presunuli do hôr. Do povstania sa zapojilo 60 000 partizánov, 18 000 vojakov a príslušníci československých zahraničných armád. Povstanie vyhlásili pár hodín potom, čo nemecké vojska začali obsadzovať slovenské územie. Baštou povstalcov sa stalo stredné Slovensko, centrom Banská Bystrica. Dvom peším divíziám na východe sa k povstaniu nepodarilo pripojiť, Nemci ich odzbrojili. Povstanie čiastočne ovplyvnilo aj dianie na fronte druhej svetovej vojny. To, čo sa dialo na Slovensku, znemožnilo uvoľniť ďalšie sily nemeckých vojsk. Historik Martin Lacko považuje za ťažiskovú silu povstania armádu, nie partizánov. Z ktorých značná časť vykonávala činnosť, ktorú už vtedy aj radoví občania označovali ako banditizmus. Politický význam povstania vidia historici rozdielne. Ukázalo predovšetkým to, že na Slovensku sú reálne sily, ktoré sú schopné vykonať určitú politickú akciu, ktorá dostane Slovensko do tej demokratickej časti sveta. Povstanie nerozhodlo o našom zaradení na stranu vojnových víťazov. Už len z toho dôvodu, keď sa pozrieme rok 1943, Československo-sovietská zmluva o povojnovej spolupráci, ktorá jednoznačne hovorí o tom, že Československo bude obnovené. Priami účastníci bojov a slovenskí vojaci, ktorí prišli pomôcť povstaniu zo zahraničia, neváhali ani chvíľu, aby sa na ozbrojený odpor postavili. Nebolo toho človeka v našej brigáde, toho vojaka v našej brigáde, ktorý by sa nebol tomuto potešil, že už ideme bojovať na našom vlastnom území. Do Slovenského národného povstania sa zapojili príslušníci až 32 národností. Okrem vojakov z Európy a Ameriky bolo medzi nimi aj zopár Austrálčanov. Ján Petrovič, Slovenská televízia.